rokovanie predsedníctva a poslaneckého klubu, na ktorom nás pán predseda informoval o aktuálnom stave v koalícii. Podrobnejšie nám opísal problémy medzi politickými lídrami, pánom Sulíkom a pánom Matovičom. A rozobrali sme situáciu a ďalej sa pokračuje vo vyjednávaní medzi politickými predsedami. Predpokladám, že vo večerných hodinách pán Kolár bude informovať. Aký je postoj Smerodina k kríze? Smerodina je sklamaná z celého tohto cirkusu. My sme išli do volieb a do vlády s tým, že chceme pomôcť ľuďom a presadiť také body programu, ktoré ľuďom pomôžu. Budete možno požadovať... A nie Hašterica tu. Smerodina určite nemá personálne požiadavky, alebo nemá personálne požiadavky. Jednoducho, každý je zodpovedný za svojich nominantov. Nominanti Smerodina vo vláde určite hanbu nerobia. Každý si musí vstúpiť do seba, či jeho nominant naozaj robí tak, ako by robiť mal. A Smerodina nikdy takéto veci nerobila, že na niekoho útočila a robiť nemieni. Verejnosť čakala týždeň na rozhodnutie predsedníctva klubu Smerodina, čiže s čím vy idete ďalej? Určite nebudeme mať žiadne personálne požiadavky, lebo nemáme žiadne personálne požiadavky. A aj odmietnete, akékoľvek by mohli byť na stole? Tie boje toho ega medzi pánom Sulíkom a pánom Matovičom si musia oni vyriešiť medzi sebou. Naše požiadavky budú vždy len také, ktoré pomôžu ľuďom v aktuálnej situácii. Budete požadovať, aby teda opustil premiér stoličku a prípadne minister hospodárstva tiež? Ja len zopakujem, čo som povedal, že my sme nikdy nemali personálne požiadavky. Naši nominanti v ohľade určite hanbu nerobia. A tie problémy toho ega si musia vyriešiť medzi sebou pani Matovič a pán Sulík, lebo tá kríza je celá deska o tomto. Dobre, pýtam sa ináč, nepočujte, pán Kolár povedal, že on potrebuje mandát svojho stranického orgánu na nejaký prípadný postoj k debate o rekonštrukciu. On ju pripustil, že tá vec možná je, nedostal mandát na vyjednávanie ohľadom nejakej rekonštrukcie vlády? Pán predseda Kolár dostal mandát na vyjednávanie s ostatnými koaličnými partnermi. Predsedníctvo strany jasne stanovilo podmienky. Predsedníctvo strany jasne stanovilo podmienky, nie sú v žiadnom prípade personálneho charakteru, ktoré ide komunikovať ďalej s ostatnými koaličnými partnermi. Ja môžem prezradiť toľko, že sú to podmienky, ktoré majú pomôcť ľuďom. Nič iné, nič viac, nič menej. Sú to len veci, ktoré majú v tejto ťažkej koronasituácii pomôcť ľuďom. A teraz sa uskutočnia ďalšie jednania a večer vás určite bude pán predseda Kolár informovať. Čiže ja vám viacej v tejto chvíli neviem povedať. Nikto nič, slovo obchodovať, prosím vás, pekne v žiadnom prípade nepoužívajme, lebo tu sa nejedná o žiadne obchody. Toto je situácia, ktorá veľmi ťažko zasahuje ľudí. My sme ako politická strana išli do vlády preto, aby sme ľuďom pomohli a o to sa pokúšame. V prípade, že táto vláda nebude vedieť ľuďom pomáhať, tak asi nemá zmysel ďalej zotrvávať. Rozprávali ste sa o menšinovej vláde, o LANO a Smerodina? Nie, nerozprávali sme sa o tom. Je to nepripustný scenár? Nerozprávali sme sa o tom. Vy ste povedali, že ste sklamaní z aktuálnej situácie, ale viete si predstaviť takto pokračovať ďalej? Nemám mandát povedať za našu politickú stranu, ale asi keby ste vy boli v mojej situácii, tak poviete niečo také, že proste je to pre mňa ako pre osobu ľudsky nepriateľné, aby vládni činitelia takto medzi sebou komunikovali. Ja mám dve deti, ktoré by som chcel niekedy v živote im politikov dávať za príklad a nie príklad toho, ako sa proste ľudia nemajú spolu komunikovať, ale príklad toho, ako ľudia majú spolu komunikovať. Dobre, ale keď je to zlé a riešením nemá byť personálna výmena, tak akým zázrakom sa to má vylepšiť? Toto je otázka na pána Matoviča, pána Sulíka, lebo dneska, viete, idete hľadať to, že kto prvý koho urazil, že či to bol Matovič Sulíka, alebo Sulík Matoviča, však to je jak malé deti na pieskovisku. Ja som veľmi rád, že naša politická strana sa do takýchto bojov vôbec nechala zatiahnuť. To nech si oni vyriešia medzi sebou. Dobre, dá sa to vyriešiť bez tej personálnej výmeny? Ja nie som prítomný tých rokovaní, ja som nikdy ešte nebol na koaličnej rade, čiže ja neviem vám povedať, jak ten boj tých ich ek je hlboký a čím si oni vedia normálne sadnúť za stôl a normálne sa porozprávať. To je na nich. Dobre, vy nechcete personálnu výmenu, ale chcete, aby si sa to nejak vyriešilo. Stále tomu nerozumiem. Ja si myslím, že som vám to celkom jasne vysvetlil. Naša politická strana sa, to nie je už, že ocitnúť sa medzi dvomi mlynskými kolami, myslím som, že ocitli medzi tromi mlynskými kolami. A jediné, čo sa my snažíme, lebo to bolo aj to, prečo my sme išli do
tejto vlády je pomoc ľuďom. To je všetko, tak jak som povedal pred chvíľou. Dobre, ja musím ešte inak sa opýtať. Vy nemáte personálne požiadavky, ale to znamená, ste ochotní pristúpiť na personálne požiadavky napríklad pána Sulíka? Či my máme personálne požiadavky, nemáte, alebo ale sme ochotní, tak keď sme ochotní pristúpiť na personálne požiadavky pána Sulíka, znamená, že my máme personálne požiadavky, čiže nemáme personálne požiadavky. Takže sa nič nezmení. Čiže vám nebude prekážať, ak by teda pán Krajčí odstúpil, ak by trvali vaši koaliční partneri na tom, že musí pán Krajčí odstúpiť zo svojej? Ja nechcem komentovať požiadavky našich koaličných partnerov. Pozrite, keď si pán Krajčí myslí, že svoju funkciu robí dobre, tak nech ostane v tej pozícii. Keď si to myslí strana Olano, nech ho držia v tej nominácii. Ja len viem povedať, že za našich nominantov vo vláde, a to sú páni Krajniak, Holý a Doležal, my sa hanbiť nemusíme. Koniec koncov je to práve rezort dopravy, ktorý pomáha cestovnému ruchu. A je to rezort práce sociálnych vecí rodiny, ktorý už vyplatil 1,5 miliardy eur. Iné rezorty moc nepočúvate, že by pomáhali. Ja nechcem komentovať tú ich prácu, mne to neprináleží. Ja nie som ani v predsedníctve strany, ani predseda. Vám hovorím teraz len svoj názor. Ani za pána Holého sa nemusíte hanbiť? Na jeho cestovanie. A nemal cestovať na tie výniky. Dobre, ďakujem.